pre vás nachystanú ešte jednu hostku. Je to vzácna hostka, je to dáma, žena, právnička, podnikateľka, ktorá sa venuje zdraviu a kráse už viac ako 15 rokov. Je to pre mňa extrémne inšpiratívna žena, o ktorej som sa veľmi veľa naučila, pretože ona dokáže vysvetliť aj tie najzložitejšie vzorce, čo sa týka kozmetiky, vedy. Je to žena, ktorá miluje vedu, ktorá miluje poznať veci do detailu a ja keď sa s ňou rozprávam, tak ona naozaj je odborníčka, ktorá nám dnes tiež vysvetlí niečo viac o tomto agelocku. Je to úspešná líderka, ktorá vedie veľmi úspešný tím podnikateliek a je extrémne inšpirujúca pre mnohé ženy, tiež pre mňa. Takže ja by som chcela privítať Liviu Totkovičovú. Ja ti ešte dám hosta, pretože ja viem, že Livi má aj prezentáciu, pretože dnes nám vysvetlí niečo úžasné. Livi, vítaj. Ďakujem krásne, prajem všetkým pekný večer, alebo podvečer, asi už je večer. Ja mám ešte predtým, alebo kľudne si zapni prezentáciu. Takže je veľmi ľahké rozprávať modelkám, influencerkám, že aha, toto ako funguje, a keď v podstate ešte nestarnú, že sú mladé, hej, ale to treba, aby potom fungovalo, keď naozaj už ten organizmus ide dole vodou, že už začína starnúť a potom potrebujeme, aby tieto veci fungovali. No a potom prišiel agelock. Dovtedy bol agelock iba v tomto. Iba v tomto, to poznáte, to sú gelíky ku galvanickému prístroju. A potom prišiel agelock, začali ho implementovať aj do ostatných produktov. Takže ja to teraz s vami tu prejdem. Dobre, že aj ten agelock a tak, aj tu jeho hysteriu, ako vznikol, a že čo to vlastne je a prečo to je také unikátne. Takže Zlatka už povedala, áno, že je to miliardová značka a ľudia si myslia, že to je názov nejakej produktovej rady. No ale agelock je technológia, hej? A väčšina trhu rieši starnutie cez nejaké prejavy, symptómy, hej? Že to, čo vidno. Vrásky, stratu pevnosti, únavu, regeneráciu. Ale agelock je to, čo ide hlbšie. A agelock sa nezameriava na ten následok, na to, čo vzniká, ale na tú príčinu, na ten zdroj. No, spoločnosť Nu Skin investovala 10 ročia do výskumu starnutia, bunkových procesov, genovej expresie a cieľom nebolo vytvoriť ako ďalší nejaký kozmetický produkt, ale pochopiť, čo sa v tele mení a keď starneme, že ako tieto procesy obnoviť. A agelock je výsledkom tejto práce. Preto keď hovoríme o tých produktoch agelock, nehovoríme o starostlivosti, ale hovoríme o technológii, ktorá má za úlohu vplývať na mechanizmus starnutia na biologickej úrovni. No a ako vznikol teda ten agelock? Tak bolo to vďaka spolupráci týchto vedcov, spoločnosti Nu Skin, a spoločnosť Nu Skin odkúpila jednu technologickú spoločnosť LifeGen Technologies, ktorá bola zúčastnená na celosvetovom výskume ľudského genómu, disponovala obrovskou databázou vlastne toho génového výskumu a Nu Skin je exkluzívne odkúpila. A tým odkúpili archív vedcov, výskumy, genové čipy, všetky a tak ďalej, všetko. No a oni tým, že sa dostali k celému tomu a ich archívu a vedeckému výskumu, tak sa dostali presne k tej vzácnej veci, k tej technológii a začali ju implementovať pomaly do jednotlivých produktov. Pretože nestačí, hej, že keď je takto prejdem na ďalší, nestačí, že keď je tá technológia, že ju len niekto vlastní, ale musí byť implementovaná do produktov zvonka, znútra, aby teda to malo svoje opodstatnenie a svoj prínos, svoje benefity pre ľudí. No, čiže vrátim sa k tomuto ešte, aby ste to lepšie pochopili na tomto, že Nu Skin rieši tú príčinu, hej, ten dôvod. A ostatné spoločnosti sa zameriavajú len na symptómy, len na príznaky. Nu Skin rieši ten mechanizmus starnutia. A ako vidíte tam napravo na tom obrázku, tam je ten génový čip a potom vedľa vidíte taký modrý štvorec a tam také svetielka sú.
A presne takto vidia veci pod mikroskopom, naše gény, ako pracujú. A podľa toho, ako tie gény sa zapínajú a vypínajú, tak podľa toho oni vedia, že ktoré gény sú ako aktívne. Hej? Čiže toto prelomové mapovanie toho ľudského genomu umožnilo vedcom identifikovať, analyzovať kompletný súbor génov DNA. A teraz udialo sa to, že tieto vedecké poznatky spoločnosti Nuskin, oni umožnili cieľene skúmať, ani nepoviem, že gény alebo špecifické gény, ale špecifické skupiny génov, lebo za jednotlivé príznaky nejakej degenerácie alebo starnutia sú zodpovedné, tam nie, že jeden gén je za to zodpovedný, ale viaceré skupiny génov. A oni sa vlastne dokázali na toto zacieliť a interpretovať ich aktivitu a túto génovú expresiu pochopiť. A teraz to najdôležitejšie. Nikto na svete nevyrába a nevyvíja produkty týmto spôsobom. A teraz ešte dve veci potrebujeme pochopiť, že čo vidíme spoločnosti, ktoré predávajú doplnky výživy alebo všelijaké krémy, tak oni ani mnohé nemajú vlastnú vedu. A čo vidíte tam, čo píšu, že nejaké múdre reči o tých produktoch, to všetko sú všeobecné informácie, ktoré sú stiahnuté z internetu, o to sa opierajú, ale oni nemajú vlastný výskum a už vôbec nie vlastný génový nejaký výskum, to vôbec nie. Čiže spoločnosť Nuskin je úplne ako jediná na svete, ktorá tie produkty takto vyvíja a vyrába. No a väčšina spoločností produkty ako ani nie, že vyvíja, ani nie, že vyrába, ale iba predáva. Že dajú si to niekde vyrobiť a potom na Slovensku sa robí prebal, dá sa tomu rúžová flaštička alebo krabička, zlaté písmo, potom to jeden influencer, druhý, tretí, štvrtý, potom výživoporadcovia to robia tomu marketing, hej, a ľudia vlastne na to skáču, pretože veď to povedala Zora, veď to povedal Maroš, veď to povedal Páleník, veď to povedal neviem kto, proste, že bohužiaľ je to tak, že tam prevláda ten marketing. Nuskin nie je marketingová spoločnosť, to je spoločnosť, ktorá je vedecká a vyvíjajú vlastné. A ja nepoznám ani ďalšiu takú spoločnosť, ktorá vyvíja vlastné. A ešte to majú vlastne aj na základe tej genovej vedy. Čiže my máme v rukách také úžasné veci a za to aj tak funguje. Že za toto vlastne tí ľudia vidia, lebo oni dokážu tie gény, ktoré sú spojené s mladosťou, oni postupne, ako Zlatka povedala, že sa vypínajú a oni ich dokážu znova naštartovať, aby znova pracovali pre nás. Takže tá technológia AgeLog je implementovaná v rôznych produktoch, to si môžeme prebrať na budúce, ale teda, aby ste vedeli vy taký hlavný rozdiel medzi tým bežným prístupom trhu a AgeLogovým prístupom. Že AgeLog rieši zdroj, príčinu. Obyčajné spoločnosti riešia len tie následky, len tie symptómy, že to má krátkodobý efekt a je to len také povrchové riešenie. A AgeLog rieši dlhodobý prístup, aj preventívny prístup, podporuje bunkové mechanizmy a celý ten mechanizmus činnosti tých génov. Čiže je to niečo absolútne proste prelomové. No a keď sa pýtate, že tak kde my máme ten AgeLog, tak práve toto sú produkty alebo technológie, ale tie prístroje, tak tam by som vám chcela ukázať, že tam je AgeLog tej druhej súčasti. V tomto, Bloomispe v tomto a Grelspe v tomto. Hej, že isté, že aj tie prístroje sú unikátne, ale vlastne tie prístroje a tie technologické prístroje sú vyvinuté ako systém, čiže oni potrebujú tú druhú časť ešte k sebe. A tu je implementovaný v tých produktoch AgeLog a tými prístrojmi sa zapravuje do našej pleti. No a potom máme AgeLog znútra, na vnútorné užívanie, kedy sa vedia reštartovať tie naše gény mladosti a organizmus má viacej energie, má viacej vitality, lepšie sa detoxikovať a sú na to klinické testy, klinické skúšky, ktoré dokázali, že naozaj tam sú mnohé parametre proste upravené tak, ako keby to boli ľudia mladší ako o 15-20 rokov, že to tak funguje. A ja sa pamätám, že ja keď som začala užívať znútra ten AgeLog, tak ja som mala takú skúsenosť, že
lebo hovorili, že počkaj, aký budeš mať rýchly, postrehaj všetko, lebo vlastne tým, že rýchlejšie reaguje človek, že sa skracuje ten reakčný čas, že to je ako keby aj zvyšovanie inteligencie. A ja si pamätám, že keď som otvorila nejakú skriňu, neviem, či to bolo v kúpeľni, či v kuchyni, a niečo padalo, tak ja som sa s niekým rozprávala, ja som to takto chytila v tom rozhovore, že to sú také rýchle reakcie naozaj. No a potom ten ageLog je tam v tej modrej sade, ktorú teda všetci milujeme, lebo je to niečo absolútne prelomové, unikátne, fantastické a akože nemám do superlatív, aby som to vedela pomenovať ako túto sadu celú, že aká je úžasná. No a keď prišiel ten ageLog v tých krémikoch, ako prvé produkty, keď prišli, boli len 3 na začiatku, tak ja som si myslela, že fúha, no tak presne ako ste hovorili, že krémy aj 200 eur stáli, hej, tak ja som si myslela, tak potom ako čo toto bude stať, keď obyčajné krémy stoja 200 eur, že tak čo bude toto 500 eur stať, že to je proste veľa peňazí, to neviem si to predstaviť, že by som si mala ja kupovať krémy za 500 eur, že to je veľa, hej, že neprimerane drahé. A potom, keď som sa dozvedela, že veď to stojí toľko ako tie ostatné obyčajné, hoci kde inde, hej, že a my to máme s takou technológiou a tá cena je absolútne fantastická a ani nepoviem, že primeraná, lebo ja si myslím, že k tomu, čo tie krémy dokážu, tak tá cena je lacná, lebo je to fenomenálne niečo, to taký výsledok urobí na tej pleti. Takže toto by som mala zatiaľ k tomu ageLoku. Vivi, ja sa ťa ešte spýtam, keď si začala používať tie produkty, ako rýchlo si videla výsledky? No, začala som s kalvanikom a s takým klasickým hydratačným krémom bez ageLoku a aj tam som videla veľmi rýchlo výsledky. To už bolo behom mesiaca, že to bola úplne iná pleť. No a potom, keď som začala ten ageLok, tak keď prišli celá tá sada vlastne, že denný, nočný a pena, potom aj sérum, tak to bolo veľmi rýchlo. Bolo veľmi rýchlo, dokonca to, keď sme išli, že spolu v aute s mojou vtedy 18-ročnou dcérou, napríklad, alebo 16, alebo koľko mala, viem, že chodila na strednú školu a ja som sa takto na ňu pozerala bokom a pozerám na ňu, že tá celá svieti. Že tak jej žiarila tá pleť a ja, že ty máš môj krém na sebe. Že ako vieš, no že veď to vidím, že úplne celá žiariš, celá svietiš, že to úžasne to vidieť. A to je to, čo aj závidím teraz tým mladým, že oni to ako dnes sú, lebo ten ageLok doporučujú používať, že po 18, nie že 40. Že tí ľudia, všetci aj tí mladí, si vedia vlastne podržať to, ako sú na dlhé, dlhé, dlhé roky. Super, super. Keď si spomenula už tú dcéru, tak ja viem, že ty máš nádherné výsledky s dcérou, aj čo sa týka zdravia. A ja by som chcela tým aj trošku nadviazať a povedať vám, že čo nás čaká na budúce. Tak Livi, povedz nám, že akú máš ty skúsenosť s tým zdravím a s tvojou dcérou. Viem, Hej, že máme toľko času, ešte mám toľko času, môžem? máš pár minút, urýchli to, skús to tak v rýchlosti povedať. No, tak mala ako rôzne diagnózy, hej, že pritom som na ňu dávala ako veľký pozor, naozaj, že do 3 rokov žiadny cukor, žiadne čaje, čistú vodu a proste sa mi smiali všetci, že žiadna čokoláda, tak ju ako aj moji rodičia lutovali, že chudáčik, že ani nevie, ako chudí čokoláda, hej. Že ona nepotrebovala, mala ovocie, takže my sme mali v tomto také, že zadefinované a bolo to fajn a napriek tomu proste išla do školy a už som to nemala pod kontrolou a tam vlastne boli časté migrény, tam boli časté zápaly, priedušiek a brala veľmi často antibiotika a už potom boli také migrény, že trojdňové alergie a už zlé pečeňové testy boli z tých antibiotík, takže nevedela som, že čo mám robiť. Naozaj som skúšala všetko možné, čo bolo dostupné na trhu z tej alternatívy a nič nepomohlo. No a keď sme prešli, vlastne to som tak, že mali sme to doma, sme to dostali
A takže tak už keď to mám, no tak, lebo som neverila už ničomu, lebo som ako veľa peniazy dala za rôzne akože zázraky, ktoré určite budú fungovať a toto bolo dosť lacnejšie, takže som tomu ani neverila, že by to mohlo pomôcť. No ale už sme to mali doma, tak som si povedala, že dobre, že tak už keď to tu máme, tak jej to začnem dávať. No a som sa len pri tom zbadala, lebo ona mala aj astmu a že prestala používať ten fialový sprej na astmu. A hovorím, že ty už ako dlho nemáš ten sprej, nepoužívaš to, že nie, že už som to nemala ani na dovolenke. Taká malá bola ešte vtedy, že koľko mohla mať, ja neviem, 9 rokov alebo koľko. A ja, že čože? A potom prestali aj migrény a potom prišlo aj to, že teda bola jeseň, nastúpila do školy a odtedy 5 rokov proste žiadne antibiotika. Dovtedy mala 8 tých kusov do roka rôznych antibiotík. No a potom bolo také vyslovene, že celé 5-ročné obdobie, že nič absolútne. Takže naozaj, má to veľkú silu tie produkty a tak málo stačí pre to naše telo, že dať mu to, čo potrebuje, to, čo mu chýbe a vie sa s tým, vie same zabojovať, vie sa vysporiadať, keď má tie správne zložky výživy. Super, super. Ďakujem veľmi pekne. Livi, ak máš slajd aj s podujatiami, ktoré nás čakajú, tak si určite spravte screenshot, pretože ja by som vás chcela pozvať na ďalšie takéto online vysielanie, kde už preberieme trošku podrobnejšie aj nejakú výživu a nejaké to zdravie, aj tú starostlivosť o seba. Bude to vlastne opäť takto online 3.6. o 8 hodine. A sú tu aj ďalšie mestá, kde si viete reálne prísť, vyskúšať, ako fungujú tie produkty, tie technológie, zažiť to, čo Zlatka hovorila. To je naozaj doslova zážitok vidieť na tej polke pleti, čo dokážu za pár minút tieto produkty a technológie. Takže určite, ak ste si nespravili screenshot, tak si ho správte. Určite sa zúčastnite niektorého z tohto stretnutia. Ak máte nejaké otázky, možno ktoré vám neboli zodpovedané, pýtajte sa osoby, ktorá vás pozvala. Určite vám rada dovysvetľuje alebo zodpovie, čo potrebujete. A ja by som chcela ešte raz poďakovať aj hodnotné informácie. Za mňa to bolo neskutočne inšpiratívne. Aj ja sama som sa zase niečo nové naučila. A teším sa na vás teda najbližšie v Nitre a v Bratislave a na takomto online vysielaní. Prajem vám krásny večer.